býva zna, ako býva zvykom u romských komunitách, že my dávame štedré dary a veľmi radi pomáhame si navzájom. Je čas, aby sme si pozreli do svojich účtov, verejne ukázať. Nechceme, aby sme boli chladní, ale aby sme boli vždy také teplí, zohratí. Tak začneme z toho najhrubšieho stromu. Takže Rado a jeho žena, poprosíme ťa za tú lebu. Chceš niečo ešte povedať? Alebo už vyprázdniť ten účet? Vyhovača 200 na... Vyhovate mi... Mieko hrdí na vlake, planto, hrdžava kere hečenia. Takže počúvame, že ešte do daru príde zo Slovenska na hrdelník a na ušnice od Rada. 40, 60, 80, 100, 20, 40, 60, 80, 200, 20, 40, 60, 80, 300, 40, 60, 80, 400, 20, 30, 50, 80, 500, 40, 60, 80, 600, 20, 40, 60, 80, 700, 20, 40, 60, 80, 800, 20, 40, 60, 80, 900, 20, 40, 60, 80, 1000, 20, 40, 60, 80, 1000, 100. Tisíc dva sto. Tisíc dva sto. Tisíc 400 a plus tomu na hrdelník a na ušnice. Veľký potlesk, Rada. Pozývame na stenu starých rodičov. Zároveň ďakujeme za ich starostlivosť a za ochotu. I'm coming.
Takže ďakujeme. Ďalšia pesnička od Radio Lumen pre Aladara Plachovku. No. Desiat, Livier, takže potles pre Aladara Plachetku. Teraz. A všetci voláme Daruško za peknú pieseň, ideme k Jardovi a Jardo už začína z ostra. Metanol. A pú!
Putin, Putin! Avem la mai o Zelenski. Takže voláme sestru Anetu Vlachetkovou. Poprosíme na podium a jdeme. Chana sobo Angi do vive Sarna da sede Sarji ma Noi no male Ando choroso Ďakujeme za ďalšiu pieseň, aj keďže máme ťažký život a napriek tomu sa zabávame. Sto. Dvesto. Tristo. Štyristo. Päťsto libier. Ďakujeme sestre Anetke a Kristianovi. Kristian. Yes. Takže privítame od skupiny Gypsy Tino, syna Alexa a našu Maňku. Poprosíme na podium a bez... Ďakujeme za pestičku. Ideme. Takže. Sto. Dvesto. Tristo libier. Ďakujeme veľmi pekne. Takže poprosíme. Môžem vás poprosiť tam vzadu, lebo vzadu ide veľký hluk a potom vyrušujete tu nás a my chceme sa najesť. Števo a Linda, pozeraj. Sto. 200, 300, 400 libier. Takže ďakujeme, až na Slovensko pozdravujeme. Dane, kde
Áno, nie je tu prítomný a ešte dal do daru 400 libier. Takže ešte raz veľký potles pre Števa a Lindu Škopovcov. Pozdravujeme až na Slovensko. Ideme ďalej, pokračujeme. Oh, 20, 40, 80, 100, 20, 40, 80, 200, 20, 40, 80, 300 libier. Ďakujeme. Na to 20, 40, 60, 80, 100, 20, 40, 60, 80, 200, 20, 40, 60, 80, 300 libier. Ďakujeme veľmi pekne. Takže voláme už takých vo veľkých skupinách, aby sa predstavila celá rodina, lebo keby sme volali každého osobne, tak to bude trvať až na druhý deň. A my to nechceme, my chceme sa zabaviť. Takže voláme rodinu Mižigarovcov. Oh,
Spremu tenie za krasnu pieseň. Pripravte si palubný listok, rodina Mižigarovcov. Igor! Takže... Starý otec... Počkaj, pozeráme... Si práve... Potvrdené v pečiatke od banky Lois. Dobre, koľko je tam? 1000 libier. Takže starý otec Igor a Paulinka pre Anajku 1000 libier. Takže... Sabrica, Ukasa, Peri Baba Fukaj, 100 200 eur. Ďakujem veľmi pekne, Sabrica, Peri Baba Fukaj. Takže Adam, Škoda Fabia. Sto, 200, 300, 400, 500 libier. Ďakujeme veľmi pekne. Prichádza BMW. Takže Igor Mižigar, Ujko. Ďakujem veľmi pekne. Takže Juro Jurošič, zvaný Vladimír Kličko. Sto, 200, 300, 400, 500 libier. Ďakujem veľmi pekne. Takže prichádza Igor Mižigar mladší, bratranec od Anajky. 100, 200, 300 libier. Ďakujem veľmi pekne. Prichádza Karšop zo Sheffieldu. Takže Jozef a Žanetka, Richtarova dcera. 600 liber, veríme, počkaj, keď tam bude chyba stať. 600, potvrdenie od manželky. Takže Lukáš a Lucka. 200 libier. Ďakujeme veľmi pekne. Ti va a
Ideți, David? Sto? 200? 300? 360 libir. Ďakujem veľmi pekne. Chceli ste pelenka. Marcela a Zobar. Kde je Zobar? Tristo libier. Ďakujem veľmi pekne. Pozdravujeme do nebička Kovkyho. Takže Denis.
Sfântul. Perversul romenii m-a lăgetut, Roma s-a 200 liber. Dăcuiem veľmi pekne. Magda. Sto. Ďakujem veľmi pekne. Geza. Schweizer. 40. 60. 80. 100. 20. 40. 60. 200 libier. Ďakujeme veľmi pekne. Takže pripravte sa, rodina Mižigarovcov. Chýbaš nám tu veľmi. Co to mi tu cíl? 60, 80, 100, 20, 40, 60, 80, 200, 20, 40, 250 libier. Ďakujeme veľmi pekne, takže prajeme vám krásny podvečer, Marcelka. Ďaro! Ale tak aj budú vynipiť, ja? Čo to dnes tam? 100? 200 libier, ďakujeme veľmi pekne. Ďalší. Takže ideš, Anička, Jardo, kde je? Jardo! A čo? 80, 100. 100 libier. 200, 200 libier, ďakujeme veľmi pekne, takže poprosíme porač, porača Tomáš. Ale to v tom ja viem. Sto, libier, ďakujeme veľmi pekne, takže rodina Pokutovcov, poprosíme vás a ideme na to. Ešte Sorajka. Prepáčte. 40. Ešte mu 40. Oh. 80, 100, 120, 140, 160, 170, 200 libier, ďakujem veľmi pekne. Takže rodina Pokutovcov. Haló, Ondrej! Ale doktora ja viem. Sasa, hej, pánom, ja Dále doktora, ja 20,
250 libier. Ďakujem vám pekne. Ďakujeme, pripitok, darček. A má by ste rep, prepošta tu mi, keď ja vás den o spalni, keď o spalni tu mi byť, ok? 250, takže 250 libier. Ďakujem veľmi pekne, Benny. A Erika Zvrbová, Otatier. A z Dunajskej stredy prichádza Edor Gajdoš. Môžeš nám sa predstaviť, čo robíš pre tvoje živobytie? Edom tam predstavol vysvetlí. Dobre, dobre, keď nerozumieš, tak si odpovedal. Ideš. Dvesto. Tristo libier. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne všetkým za blahodárne dary. Takže skupina Daruško vám ďakuje za vašu spoločnosť, že sa zabávate a ešte chcú vám hrať do tanca, chcú šťastní.
Thank you.
Divi pehi paro O ilo manduka Imar la greca Mate pena, ale dara, soș
ai penez, pentru mangheci gamez. Ai muroilo, signor, cai rovel andrema, che già ne ci gamel ma, sarme. Ai penez, pentru manghecica mes. Ai muroilo, signor, cairove andrema, che già nel cigamel ma, sarme la cama. Sarmen.
lavorerò mangia anche lei i pare love o un pochine e ci to sarà bulatine paline i pari voglia o lavorerò mangia anche lei i pare love o un pochine e ci to sarà bulatine paline i pari voglia o Yeah.